Za prvé protesty, veď o tom je demokracia. Nikto ich ani vodnými delami nerozháňa, ani ich nikto nenazýva opicami, ani dezolati, žiadna televízia ich neoznačila, ani lídra opozičných protestov pána Šimečku nikto nezatvoril, tak ako v minulosti zatvoril pána Fica. Demokracia, tak toto má byť. Rešpektujeme to, rovnako ako rešpektujeme to, že pred 3 mesiacmi tu boli legitímne demokratické parlamentné voľby a výsledok bol taký, že vznikla táto vládna koalícia, ktorá nerobí nič iné, iba presadzuje svoj program. Keď tu je niekto podržtačka, pani moderátorka, tak to je človek, ktorý robil najprv hovorúcu pánu Mečiarovi, potom robil štátneho tajomníka pánovi Dzurindovi, potom robil štátneho tajomníka pánovi Ficovi, aby nakoniec bol súčasťou hrôzovlády Igora Matoviča. Viete, ktorý to bol minister? No, vy teraz pán Ivan narážate Korčok. pána Takže Korčoka. prestaňte prosím s tou podržtačkou. Ak mysleli pána Korčoka a ešte tie protesty, ktoré tam boli, bol to predsa podpredseda hnutia Progresívneho Slovenska, ktorý v minulej nedeľnej relácii povedal, že tie protesty oni organizujú ako tlak na Petra Pellegriniho, aby podporili Ivana Korčoka. Prepáčte, ale tento tlak, aby Ivan Korčok sa stal prezidentom na uliciach, my si nevypočujeme v hlase určite.